Predstavte si veľkú spotrebiteľskú súťaž, kde sa vyhrávajú ceny. Prvou cenou je automobil Peugeot 301 a má dôjsť k tomu, že ideme odozdať to auto a výhercovi povieme, ale ľudia rozhodli, že teda ho rozbijeme. Odpadol by som. 5 minút 47 sekúnd. Stretávame sa, priatelia, vonku, týmito dverami. Všetci, teraz! Ja si myslím, že darujeme. Alebo rozbijeme. Áno, Peugeot 301 je zavesený, tak povediať, nad vašimi hlavami. Pyrotechnik, on má v ruke takú vysielačku, zdvihne ruku hore, pravú, teraz ľavú, teraz ľavú, teraz pravú, teraz ľavú. Už vidíte, kto to je? Tak to je človek, ktorý potom na náš pokyn povie, že teraz, keď poviem to, čo máme robiť, neurobte to teraz, dobre? Že či darujeme, alebo rozbijeme. Režia nás teda počuje, my za malý okamih by sme mali dostať pokyn z režie a dozvedieť sa meno človeka, ktorý to auto najprv vyhrá a potom, potom sa uvidí. Ivan Godársky! Je tu Ivan Godársky. V prvom rade, Ivan, základné otázky. Auto máš? Mám. Chcel by si ešte jedno? Tak žena ti niečo pýta, tak... Môžeme zastaviť to hlasovanie na facebookovej stránke Maxu? Ja mám výsledok, Ivan, a je to, že to auto Peugeot 301 vo veľkej spotrebiteľskej súťaži obchodného centra Max darujeme, takže je to v poriadku. Dajte to auto dole, je to v poriadku. Blahoželáme! Jež. Počúvaj ma, to dať dole darujeme iné ako... Dáme nové pneumatiky. Obávam sa, že pneumatiky nové nebudú stačiť. Tak ale keď darujeme, neznamená, že dať dole, že, lebo je rozbiť a darovať, to je zákon. Ale ste povedali tam dole. A tu je tá pravda. Tu je tá pravda. Ivan, auto je tvoje, tak znamená, že darujeme, zoznamte sa. Nový Peugeot 301 a víťaz Ivan. A toto bol len taký for, to bola len sranda. Prosím vás, vy ste sa naozaj zlakli? Vy ste tomu neverili? Vy pozeráte veľa televízie. Blahoželáme všetci srdečne, tak zatlieskame teraz v tejto chvíli. Selfie s rozbitým autom sa teda nekoná. Na budúce veľa šťastných kilometrov. Ďakujeme, v Bratislave to je.